To viem, práve pustíte nás ďalej. Teraz musíme požiadať ako na svadbu, vieš? Nazdar. Ja som bol prekvapený. A nemusíte sa kým? Nech sa páči, tam všetko. To vás dá ako takto dáme, aby vás bolo vidno. Ste najstaršia občianka nášho mesta Lučenec. Dovolte mi, aby sme vás pri storočnici pozdravili. Srdečne vám zaželali zdravie, šťastie, aby ste mali radosť z vnučky, z vnukov, aby sa vám darilo. A verím, že sa budeme stretávať ešte aj na 101 a na ďalších výročiach. Toto je také atramentové pero s takým atramentom, ktorý vydrží. Takže ten aj o 100 rokov podpis váš tam bude. Áno, tam vás poprosím. Píše. Píše. Je storočná sa podpisuje. No, 100 rokov to je pekné jubileum, no. To som nemyslela, že 100 dožijem. Nemyslela som. Nech sa páči.